presne tak, ako včera. Proste od začiatku sme hrali dobre, prvé dve tretiny a vlastne posledné tretiny sme si to pokazili blbými gólmi a už potom sa ťažko hrá. Škoda toho nepremeneného trestného? Škoda, tam sa to vlastne, keď sa to tak berie, ten zápas tam prelámal proste. Keby sa dalo, tak by bolo úplne čo iné, celý zápas by bol iný. Čím si vysvetlili, že v tretej tretine opäť rýchle góly a taký istý priebeh ako včera? To je ťažko povedať, neviem. A neviem, aj keď sme sa snažili ísť už dopredu za nejaký ten gól, či sa tá obrana moc otvorila, alebo proste hlubé góly sme podostávali. V sérii prehrávate 2-0, no určite sa nevzdávate ešte pred domácimi zápasmi. Myslím, že nie, proste treba už dokonca do toho dať všetko a uvidíme, snažíme sa zvedať.